Obrovskú bolesť aj zdesenie spôsobil mladý 22-ročný muž svojim útokom na spojenej škole vo Vrútkach. Zomrel pri ňom učiteľ, ktorý chcel chrániť pred útočníkom svojich žiakov a kolegov. Vážne zranené sú však aj dve deti, riaditeľka školy a školník, ktorý sa útočníka takisto pokúšal zastaviť a potom ho prenasledoval. Druhou obeťou je samotný útočník. Ten bol zastrelený pri zásahu policajtov, ktorí sa pritom zranili z odrazených guliek. Aký je teda zdravotný stav zranených detí, učiteľky a policajtov? Prečo sa mohol útočník odhodlať k takémuto hroznému činu? Ako vyzeral policajný zásah a prečo sú zranení aj policajti? Ako to vyzerá deň po tragédii vo Vrútkach? Príjmu sa teraz v polícii či v našich školách nejaké špeciálne opatrenia? O tom všetkom sa budeme baviť v dnešnej relácii s policajným prezidentom primátorom Vrútok aj forenzným psychologom. Na úvod ale vítam v našej relácii Milana Lučanského, prezidenta Policajného zboru Slovenskej republiky. Pán prezident Lučanský, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne za vstup do dnešnej relácie k týmto aktuálnym a teda veľmi, veľmi smutným veciam. Povedzte hlavne na úvod, v akom stave sú momentálne tí dvaja zasahujúci policajti? Údajne sú to tiež mladí chlapi do 30 rokov. Tak bol som, včera som navštívil jedného z nich, dnes asistám toho druhého. Ten jeden bol relatívne v dobrom stave zdravotnom, čo sa týka toho zranenia, tak mal narazenú ruku a mal zlomený palec na nohe. Mm-hmm. Ten druhý, žiaľ Bohu, musel postúpiť operáciu, kde mu bola vytiahnutá z nohy, teda projektil zbrane, strely, takže tam je to také horšie, ale myslím, že bude už tiež schopný nejakej komunikácie, takže myslím si, že tie zranenia nie sú také, ktoré by ohrozovali život. A verím tomu, že sa v čo najkračšej dobe z toho vystrabia a vyliečia. Našťastie také isté informácie máme aj o tých dedičkách, aj o pani učiteľke či pánovi školníkovi. Samozrejme rodine pána učiteľa úprimnú sústrasť a takisto čo najviac energie a síl aj tým zraneným, aj všetkým deckám na tej škole, učiteľom. No, pán prezident, povedzte, ako sa teda celá tá situácia podľa doterajšieho vyšetrovania a informácií, ktoré máte k dispozícii, zomlela? Čo sa tam vlastne včera stalo? Tak podľa tých informácií, ktoré má policajný zbor zozbierané už, ktoré máme vyhodnotené z určitej časti, Tak ako si uviedol, 22-ročný študent školy, ktorý v tejto škole študoval, teda ju navštevoval, sa včera v okolo 10. hodine rozhodol, že túto školu navštívi, aj napriek tomu, že už tam neštudoval, rozbil sklenenú výplň, musím podotknúť, že dvojité sklo, s úmyslom zrejme vykonať niečo zlé. Takže na tomto sa teraz stále šetrí. Cestou do tej, keď rozbíjal tú sklenenú výplň, tak sa mu snažili školník aj s ďalším servisákom zabrániť v jeho konaní. Mm-hmm. Školník sa snažil nejakú zbraň nájsť, ten ale nelenil a behol do prvej triedy, kde začal podľa tých informácií útočiť na žiaku a na učiteľku. Všetci dobre vieme, aké fatálne následky to mali tie zranenia a následne na to potom vybehol von, kde sa stretol so zástupcom riaditeľa školy, ktorý aj napriek tomu jeho hrdinskému postoju a tomu, že sa mu snažil zabrániť v ďalšom tom konaní, tak bol smrteľne zranený, ostal na mieste. Mm-hmm. Následne na to zasiahol do toho ten už uvedený školník, takisto sa snažil aj ten pán, ktorý tam vykonával servis tých zariadení, zobrať nejaký kaser alebo nejaký paralyzer, chceli ho spacifikovať, ten zaútočil aj na tohto školníka, následne na to sa potom rozbehol a ušiel z uvedenej školy, utekal smerom do miesta bydliska, kde tento, zás musím povedať, hrdinský čin aj tohto školníka, ktorý ho cestou prenasledoval. Medzi tým už volal ten pán, ktorý tam vykonával ten servis, tak volal na 158. Áno. Tam je dobre povedať to, že prijali sme telefonát 957, kde okamžite bola vyslaná najbližšia hliadka, ktorá bola v okolí, boli to tzv. Objektári. A keď skonštatujem, že do 5 minút boli na mieste, bude sa to vyhodnocovať ešte presne, ale približne do 5 minút boli na mieste, kde pravdepodobne už aj po tých krvných stopách, ktoré boli a vedli od školy, mali informáciu o tom, že tam došlo k nejakému činu, že tam bol útočník, ktorý napadal nožom, tak začali prenasledovať po tej krvnej stope, dobehli páchateľa po nejakých 500 metroch, kde jednoducho vykonali ten služobný zákrok, ktorý vieme tak, ako vykonali, že pri tom
pritom zranili aj seba, ale usmrtili aj tohto pachateľa. O tom sa dá, pán prezident, povedať niečo viac. Samozrejme, na tú tému bude najviac špekulácií, prečo strieľali, či teda už nebolo iné východisko, či ho nemohli, ja neviem, nejako postreliť. No a potom samozrejme aj k tomu, že akým spôsobom sa môže stať, teda, že sú aj oni zranení tými odrážajúcimi sa guľkami, prípadne koľko výstrelov tam padlo. Ja zatiaľ nechcem predbiehať vec, šetri inšpekcia ministra vnútra, máme tam aj nejaký kamerový záznam, ale keď si zoberieme, tak je to špecifická situácia, do ktorej sa síce policajti cvičia na takéto situácie, ale možno sa stáva takáto raz za život, niekomu sa nestane vôbec, takže je človek pod psychickým stresom. A podľa tých informácií, ktoré máme doposiaľ, tak ten pachateľ bol viacerými ranami postrelený do nôh. Aha. Aj napriek tomu nereagoval a útočil ďalej na týchto policajtov, útočil na dôležité orgány, takže jedna z možností, ktorá bola aj tá, že bol zneškodnený, že bol strelený. Rozumiem. Ale aj to nechcem predbiehať, ako som už povedal. Vyhodnotíme celú situáciu, vyhodnotí inšpekcia, musí sa k tomu vyjadriť znalec, súdna pitva, koľko tých zranení, koľko tých strel bolo, ano. Či boli smrteľné, či neboli smrteľné, teda, ktorá ho zasiahla, ale bol zasiahnutý pravdepodobne aj pri tom, ako bol už v bezprostrednej blízkosti toho policajta, ktorý padal na zem a vtedy vyšiel výstrel, ktorý ho zrejme možno usmrtil, ale tak ako som povedal, počkáme si na výsledky pitvy, počkáme si na výsledky znaleckého skúmania, aby sa mohli rozhodnúť, teda inšpekcia by mohla rozhodnúť vo veci. Samozrejme, preto je, samozrejme. Preto ja by som nerad teraz špekuloval, lebo tak ako hovorím, ako sa hovorí po vojne, je strašne veľa generálov a všetci do toho mudrujú, rozprávajú o tom, čo malo byť, ako malo byť, prečo malo byť. Poprosím aj verejnosť, aby to nechala na tú inšpekciu, nech to vyšetri, nech to prešetri a verím, že to bol zákrok, ktorý bol, aj keď bol v takom časovom a takom, viete, zoberte si, keď za niekým utekáte 500 metrov, tak je to tiež nejaké fyzická záťaž, psychická záťaž, vystrieľať po niekom, takže ja len verím, že to bolo spravené tak, ako to malo byť spravené a keď si zoberieme, tak zastávať sa človeka, ktorý útočí po deťoch v škole, je podľa mňa akože dosť zvláštne, ale verím tomu, že moji kolegovia vykonali všetko tak, ako vykonať mali a verím tomu, že to prejde aj tou inšpekciou. Takže presne tak, to je jediná motivácia, žiadne negatívne, pozitívne, negatívne. No samozrejme žiadny komentár k tomu mladému mužovi, ide o to, aby sa to presne tak dobre vyšetrilo a samozrejme, že je ideálne, že tam nebolo ešte viac možno tých obetí. Čiže to, čo ste opísali, to je to, čo sa deje skrátka v tejto chvíli. Ide sa to celé vyhodnocovať, inšpekcia to bude šetriť a my potom budeme poznať tie výstupy. Presne tak. Policajti sú cvičení na to, aby chránili život a zdravie osoby, voči ktorej zakročujú. Ja verím tomu, že v tomto prípade to naplnili úplne presne podľa toho, čo mám ja informácie, ale tak, ako som povedal, nepredbiehajme. Jasné, rešpektujem samozrejme takéto odpovede. Možno len vec, ktorá ale pravdepodobne tiež bude na pretras a na skúmanie aj policajným inšpektorom. Ide o to, že aké o ňom vlastne vôbec polícia má informácie, lebo už dnes teda je zrejme, že ten chlapec pred rokom útočil tiež nožíkom, údajne niekde vo vlaku ohrozoval sprievočičku, potom bol stíhaný na slobode. Čo sa dá k tomuto povedať? Nemohlo tam dôjsť nejakej chybe a tento človek nemohol byť paralizovaný, alebo teda, prepáčte za výraz, nemohol byť skrátka, ja neviem, umiestnený do väzby, alebo skrátka niečo, aby k tomuto nedošlo? Alebo opäť je to o tom, že po vojne každý generál? Ne, k tomuto by som uviedol asi len toľko, že toto bude skúmané určite v dvoch rovinách. Prvá rovina bude tá, že to budeme zisťovať ako samotný policajný zbor za účelom toho, aby sme zistili motív konania tohto pachateľa, či to bolo opakovanie, či to bolo predtým, alebo nebolo. Samozrejme, že inšpekcia bude prešetrovať a preverovať aj postup, či v minulosti boli nejaké pochybenia, alebo neboli pochybenia zo strany OČTK, alebo ďalších, ktorí v tom konali. Takže takisto ja by som nerad predbiehal a robil nejaké rozhodnutia. Dobre. To je aj tá istá otázka. Opäť budem rešpektovať akúkoľvek vašu odpoveď. Aj samozrejme to, že to v tomto momente nebudete komentovať. Povedzme, hovorili tí zasahujúci policajti, že sa im ten človek zdal, povedzme, nejak mimo, pod vplyvom nejakých, či už drog, alebo alkoholu, alebo čohokoľvek? Viete, ak určite, ale budete tam mať psychológa, tak toto sú otázky, ktoré by mali byť kladené na neho. Áno, spýtam lebo som to, ja nebol som s jednými takýchto zasahujúcimi policajtmi. Viete, že som bol aj s policajtmi, ktorí boli a zasahovali na obchodnej ulici,
Áno. Jednoducho každý takýto človek vám povie, že vtedy vám prebehne to hlavou, že ten čas niekomu uteká strašne rýchlo, niekomu pomaly a preto je v zahraničí prijaté aj opatrenie, ktoré budem navrhovať, aby bolo aj u nás, že v prípade, že sú policajti zasahujúci a použijú služobnú zbraň, kde je usmrtená osoba, tak určite budem tlačiť na to, aby minimálne 24 hodín takýto človek nebol vypočúvaný, lebo je v enormnom strese, keď mu to dojde, keď na to príde, že čo sa vlastne stalo a čo vlastne, aké to môže mať následky. Toto je vlastne, pán prezident, aj moja posledná otázka teda dnes na vás, že čo vôbec táto celá situácia znamená pre políciu, či príjmete nejaké špeciálne opatrenia, či povedzme sa v príprave bude viac venovať aj takémuto niečomu, lebo nevieme povedať, či sa to zopakuje, či nie. No dúfajme, že nie, ale príklady máme aj z iných krajín, kde teda takýchto smutných udalostí už sa udialo viacero. Presne, ako ste povedal, sú situácie, na ktoré sa musí policajný zbor pripraviť. Pripravujeme sa už dlhodobejšie. Ja som dokonca už pred nejakým 30 rokom dal návrh do branno-bezpečnostného výboru, ako sa takým situáciám dokážeme aktívne brániť. Mm-hmm. Bude treba spraviť nejakú reorganizáciu, niektoré zložky posilniť, niektoré zložky preskúpiť a aj adekvátne vyzbrojiť, lebo sú to, tak ako to vnímame z toho zahraničia, tá frustrácia niekedy, všetci dobre vieme aj teraz ten COVID, vidíme, čo sa deje aj v tej Amerike, takže presne, sú to veci, ktoré sú pred nami, ktoré musíme my vyhodnotiť, zhodnotiť a na základe toho potom prijať adekvátne opatrenia. Nie aby sa takéto veci nestávali, ale aby sme ich vedeli vyhodnotiť včas, aby sme ich dokázali prekaziť účinne ešte skôr, ako sa takéto veci stanú. Definitívne. Pán prezident, veľmi pekne ďakujem za vstup do dnešnej relácie. Budem sa tešiť, keď si nájdete ešte čas na budúci týždeň, aby sme to tú tému aj doklepli, prípadne otvorili ešte ďalšie. Veľmi pekne ďakujem. Perfect. A prajem pekný deň aj vám. Takisto aj vám, Milan Lučanský, policajný prezident. Príjemný deň ešte, dovidenia, do počutia. No a na telefónnej linke máme teraz aj primátora Vrútok, Branislava Zacharidesa. Pán primátor, príjemný dobrý deň aj vám, teda samozrejme podľa možností. Dobrý deň, prajem všetkým poslucháčom. Ďakujeme veľmi pekne. Tak povedzte, pán primátor, v akom stave sú deti, pani učiteľka, pán školník? Chvála Bohu, žiadnu ďalšiu jobovú zvesť sme neobdržali, to znamená tak, ako ste už boli informovaní, ako aj všetky médiá informovali verejnosť, tak ten stav, čo sa týka teda zdravotného stavu, máme aj my zatiaľ k dispozícii takúto informáciu, to znamená, že aj tí, ktorí sa momentálne ešte nachádzajú v univerzitnej nemocnici v Martine, sú v stabilizovanom stave. Podľa toho, čo sme sa dozvedeli, tak momentálne sa nikto z nich nenachádza v nejakom priamom ohrození života. To je asi tá najlepšia správa, aká sa v tejto tragickej situácii vôbec dá počuť. Čo situácia v meste? Ako to tam vyzerá od včera? Myslím, že ste tam mali aj nejaké smutočné spomienky. Je to trauma veľká. Včera to bol šok a ten šok nás bude sprevádzať ešte dlho. To znamená, musíme sa s tým samozrejme vysporiadať a nebude to jednoduché aj z toho titulu, že žiaľ došlo aj ku usmrteniu veľmi obľúbeného zástupcu pána Jaroslava Budza. Rozumiem. Čo sa týka vôbec toho mladého muža, ja už som zachytil aj nejaké vaše vyjadrenia k tejto veci, že kto to vlastne bol, aký bol. Vy sami ste potvrdili, že to bol teda, takisto aj policajný prezident pred chvíľočkou, že to bol teda bývalý žiak spojenej školy, bývalého gymnázia Vrútockého, že nešlo o problémového žiaka. Bol to bývalý žiak, ale veľmi rád by som využil tento priestor, aby som dementoval tú informáciu, že bol šikanovaný. Ja takú informáciu nemám, rozprával som o tom aj s pani riaditeľkou školy, aj s jedným z jeho vyučujúcich učiteľov. Samozrejme, veď už sú to roky, kedy on opustil priestory tejto školy, neodchádzal z tej školy v žiadnom prípade so žiadnymi výhrážkami alebo s nejakým sľubom o revanš, takže ja aj chcem vyzvať verejnosť, skutočne zdržme sa nejakých tvrdých a kritických vyhlásení aj na jeho adresu, lebo dovolím si povedať, že medzi pozostalými a medzi tými, ktorí dneska trúchlia, sú aj jeho príbuzní. Rozumiem. To znamená, že ak sa vás pýtam a nechcem sa v tomto momente babrať veľmi, lebo však je to aj predmetom vyšetrovania a aj obrovských emócií, nehovoríme o nejakom vyslovene, že problémovom človeku ešte aj, ja neviem, s nejakou nebodaj kriminálnou minulosťou v tínedžerskom veku.
To my nevieme, ale to, čo vieme, je, ako sa správal na škole a tam takéto veci neboli, že by s ním mali nejaké vážnejšie problémy, ktoré by, nedaj Bože, zachádzali až do kriminálnej úrovne. Vy ste ho poznali aj osobne? Nie. Alebo skôr sa bavíme teda o tom, že čo o ňom hovoria učitelia a pani riaditeľka prípadne. Tak. Rozumiem, rozumiem. No, čo sa teraz deje, pán primátor, v škole? Ona je zavretá, zostane to tak až do konca roka? Škola je zavretá. Zostane zavretá pravdepodobne aj celý budúci týždeň s tým, že momentálne v škole sú pedagogovia, aj vedenie školy s pedagogmi pracujú profesionálni psychológovia policajného zboru, aby im pomohli prekonať túto traumu. No a či škola zostane zavretá až do konca školského roka, ešte sme nerozhodli. Odborníci aj zo strany ministerstva zdravotníctva, aj zo strany policajného zboru, ktorí sa venujú tejto problematike, psychológie, traumatológie, skôr nás nabádajú k tomu, aby sme predsa len aspoň pár dní ešte tie deti do školy dostali, lebo ináč si tú traumu ponesú so sebou do toho dvojmesačného prázdninového obdobia a rozumiem, to by mohlo mať potom už aj vážnejšie účinky. Rozumiem, čo v takom prípade, ako sa na to škola pripraví, prípadne aj v spolupráci s mestom, pripravíte nejaké, už ste teda naznačili, že s učiteľmi pracujú aj policajní psychológovia, pripravíte nejaké ďalšie podporné, nejaké opatrenia pre tých učiteľov a pre žiakov? Tými dotknutými cieľovými skupinami sú, ako ste povedali, učitelia, žiaci, ale aj rodičia, príbuzní. Tak, samozrejme. To znamená, že tá komunikácia pôjde s viacerými z nich a máme teda prislúbenú podporu od profesionálov z viacerých zložiek štátnej správy. Toto nás všetko čaká, ešte si to rozfázujeme. V každom prípade máme aj úzku súčinnosť s policajným zborom, to znamená tak mestská polícia ako policajný zbor Slovenskej republiky v najbližších dňoch a v podstate až do ukončenia toho vyučovania budú takisto kontrolovať tú bezpečnostnú situáciu v zvýšenom meradle o vrúdkach, aby sme skutočne upokojili situáciu a aj verejnosť v duchu, že bola to výnimočná, neočakávaná, nechcená situácia, ale záleží nám na tom, aby sa nič také neopakovalo. Ja myslím, že aj ministerstvo školstva už hovorí, že v tejto súvislosti bude uvažovať nad rôznymi opatreniami a začne sa diskutovať aj o bezpečnosti na školách, aj o tomto. Vstúpite do toho aj vy nejakým spôsobom, alebo myslíte si, že by malo dôjsť v tejto veci? A ja teraz neviem, ako si to predstaviť, nehovorím teraz, že či SBS-kár pri každej bráne, alebo čo, ale skrátka, malo by dôjsť k niečomu? Tak, no pozrite sa, po včerajšku vieme, že malo. Tá škola totiž to nebola nejaká nezabezpečená. To nešlo o školu, ktorá by mala nejaké, že otvorené dvere a bez kontroly, alebo dvere, ktoré sa jednoducho dajú otvoriť. Naopak, bola to škola, ktorá, alebo je to škola, ktorá dokonca disponuje aj vrátnicou, čo nie každá základná škola dneska finančných dôvodov má. Áno. Ale jednoducho ukazuje sa, že ten násilník, ktorý tam jednoducho bol rozhodnutý vniknúť, tak tam vnikol a potom si musíme klásť otázky, že či sa tomu nedalo nejakými opatreniami predísť alebo zabrániť. Asi úplne nie, ale z druhej strany samozrejme budeme dôsledne počúvať odborníkov aj v tejto veci a verím tomu, že aj ministerstvo školstva bude súčinné, aby sme aj vo Vrútkach, ale predpokladám, že ministerstvo školstva bude mať záležitosť aj na celoslovenskej úrovni, možno postupne tú bezpečnostnú situáciu na školách, ale aj v ostatných školských zariadeniach, kde máme mládež, prispôsobili aktuálnej situácii. Určite, my sa na to budeme samozrejme aj ministerstva školstva pýtať. Pán primátor, veľmi pekne ďakujem za vstup do našej dnešnej relácie. Branislav Zacharides, primátor mesta Vrútok. Ešte raz ďakujem, no a ďakujem aj ja, dovolte ešte, aby som vyjadril skutočne úprimnú sústrasť a podporu všetkým tých, ktorých sa tento nepekný zážitok, či už prúčie, alebo vzdialenejšie, ale predsa dotkol a držím len palce, aby sme to spoločne prekonali. Takisto ďakujeme, pán Zacharides, všetko dobré, dovidenia, do počutia. Všetko dobré. No a na záver relácie som veľmi rád, že môžem ešte do našej debaty prizvať pána profesora Antona Heretika, psychologa, súdneho znalca, forenzného psychologa. Pán profesor, príjemný dobrý deň aj vám. Dobrý deň. No, chcem sa rovno opýtať, ako z tých prvých informácií, pán profesor, hodnotíte celý tento prípad a konanie toho mladého 22-ročného muža, pri ktorom teda
zavraždil jedného človeka, vážne zranil učiteľku, dve deti dokonca a potom pri úteku zo školy ešte aj toho školníka. Tak je to v našej krajine, v našich podmienkach unikátny trestný čin, ale bohužiaľ všetko je raz prvý raz. Už sme tu mali aj masovú streľbu, tak teraz máme aj prvý útok na školu. Je to samozrejme hrozný čin a je pre nás taký prekvapivý práve preto, že v tejto našej kultúre sme sa s niečím podobným ešte nestretli. Ja sa vás opýtam, že či sa s tým ešte budeme s takýmto niečím stretávať, no respektíve, či tu je na to takáto atmosféra, ale ešte predtým možno, pán profesor, ako z toho, čo teda vieme, aj pán policajný prezident Lučanský celkom podrobne opísal priebeh celej tej hroznej udalosti, ako vnímate ako psychológ konanie tých zúčastnených, najmä teda pána zástupcu riaditeľa školy, ktorý preto, lebo sa ho snažil zadržať pred školou, prišiel o život, no a potom takisto aj ten vrátnik spolu s tým ďalším človekom, ktorý akoby nestratili tú ducha prítomnosť, nezlakli sa a prenasledovali ho ďalej. Asi aj to bol dôvod, prečo tá akcia bola potom tak rýchlo ukončená. No samozrejme, to nemôžno hodnotiť inak ako hrdinstvo týchto ľudí. Hrdinstvo, pri ktorom jeden z nich zahynul a postavili sa teda tomu útočníkovi, nezlačí sa. Tak to bol výnimočný čin z ich strany a zaslúži si veľkú úctu. No a pokiaľ sa týka toho správania policajného, tak väčšina tých páchateľov, ktorí sa dopúšťajú tých masových vražd, tak tí väčšinou aj zahynú potom po zásahu, zásahu policajných orgánov. Len býva to väčšinou vtedy, keď ten páchateľ je ozbrojený strelnou zbraňou a dochádza k prestrelke. Áno. Otázka je, že či v takomto prípade, keď je ozbrojený nožom, nehovorím, že to nie je nebezpečné, je vlastne nevyhnutné toho páchateľa zastreliť. A vieme, že aj podobný prípad sa stal v Bratislave, kde páchateľ ozbrojený nožom bol tiež streľbou zneškodnený, ale utrpeli pri tom aj zranenie nejaký náhodný okolo idúci. Ja chápem to, že to je mimoriadny čin a na to sa nedá celkom výcvikom pripraviť, ale je otázka, hej, ako vlastne zaradiť do tej prípravy policajtov aj takéto mimoriadne situácie. No presne na to som sa chcel vlastne aj pýtať, že či oni sa na to aj nejak dlhodobo pripravujú, či potom bežný takýto policajt, hovoril pán policajný prezident, že to boli policajti, ktorí strážia povedzme tam tie priestory, ktoré sú v rámci toho mesta. Áno, ja rozumiem, že to bola bežná policia, nie žiadna špeciálna zásahová jednotka, čiže títo ľudia asi nie sú až tak špecificky pripravení, ale možno, že to je ako ďalšia výzva do prípravy policajtov, aby sa aj tí príslušníci bežných poriadkových oddelení polície pripravovali aj na takéto mimoriadne situácie. Ako reagovať, keď je pacient ozbrojený strelnou zbraňou, ako keď je ozbrojený nožom a podobne. Jasné, no to, čo v tomto momente vieme, že teda má ísť čo sa týka toho zabitého útočníka, má ísť o 22-ročného mladého muža, bývalého študenta z toho gymnázia, respektíve teda z tej spojenej školy, podľa slov miestnych, ktorí ho poznali, síce uzavretý a tichší chalan, ale nie nejak zásadne akoby problémový, no a celá tá akcia mala vyzerať tak, že on sa tam mal prebúrať cez dvojitú tablu skla a ísť krátka po svojom. Ako vyhodnocujete to jeho konanie? To je prvá časť otázky. Ja potom by som dodal aj tú druhú, že ako vnímate, samozrejme, že je logické, že ten hnev ľudí sa obráti v prvom rade na neho, ktorý tam vraždil a ohrozoval naše deti, veď to je absolútna katastrofa. Na druhej strane ale je na mieste aj od politikov hovoriť hneď, že to bol nejaký vyšinutý blázon pod vplyvom drog alebo niečo podobného? No to je samozrejme vždy také predčasné hodnotenie a navyše takéto vyjadrenia sú veľmi, by som povedal, citlivé, pretože podporujú len predsudky a stigmatizáciu ľudí, ktorí majú nejaké psychické ťažkosti. Ale keď sa vrátime k tej motivácii, tak samozrejme zatiaľ o tom vieme veľmi málo a prichádza do úvahy hypoteticky niekoľko alternatív. Jedna je, že skutočne za tým mohla byť nejaká závažná psychická porucha, nejaká psychotická porucha. Druhý motív je, že
išlo o reakciu na nejakú reálnu alebo domnelú krivdu, ktorú zažil a ktorá je nejakým spôsobom spojená s tou školou. V tomto prípade sa zdá ako málo pravdepodobne, to bola náhoda, že si vybral za útok práve školu, keby tam nebola nejaká súvislosť. A samozrejme sú hypoteticky možné aj ďalšie motívy, ale v tomto prípade sa nezdajú až také aktuálne. Napríklad vieme, že často za masovými vraždami sú nejaké ideologické dôvody, ako to vidíme pri terorizme, ano. Alebo dokonca z tých individuálnych motívov zriedkavý, ale predsa len z času na čas sa vyskytujúci motív je taká snaha sa nejakým spôsobom presláviť, upozorniť na seba. To, čo sa volá herostratizmus podľa toho človeka, ktorý podpalil v antickom Ríme chrám v Efeze, aby sa preslávil. Ale z tohto, zatiaľ z toho, čo vieme, skôr sú do úvahy prichádzajú tie prvé dve alternatívy. To, že nebol, pokiaľ viem doteraz, nejako psychiatricky liečený alebo evidovne, že neznamená, že nemá nejaké psychické ťažkosti. Ale toto sa práve musí vyšetriť. Samozrejme. Ja len dúfam, že aj v takomto prípade, kedy páchateľ zahynie, sa urobí potom aj znalecký posudok z oblasti psychológie a psychiatrie, aby sme lepšie vedeli vysvetliť práve takéto prekvapivé a takéto brutálne činy. Aj ex post pochopiť, že aká bola tá motivácia, lebo to má istý pozitívny. Ak by platili povedzme tie prvé teórie, o ktorých hovoríte, ako v takom prípade vôbec ten útočník postupuje? On sa nejak pripravuje na to celé? Rozpisuje si to detailne? Ak by to bola nejaký druh psychickej poruchy, tak je možné aj nejaké impulzívne konanie pod vplyvom takého momentálneho nápadu, ale skôr... Takže skrát a ide do toho, hej? Áno, ale skôr teda je pravdepodobné, že tam bol nejaký vývoj za tým, že on spájal s tou školou a s ľuďmi okolo nej nejaký pocit krivdy a ten v ňom narastal a ako keby mestnal a nadobudal na energie, až to došlo po ten okamžik, kedy sebi cítil ten nával energie, aby urobil taký brutálny trestný čin o tej nepriamej agresie, ktoré rozbil tie dvere až po to, že útočil na tých ľudí. No, my sme v posledných rokoch videli množstvo otrasne brutálnych prípadov, násobne väčších, čo sa týka teda počtu obetí a zranených, ako bol včerajší prípad vo Vrútkach. Stačí si spomenúť na masového vraha Brívika, alebo povedzme nedávno, čo sme dokonca mohli naživo sledovať na sociálnych sieťach, ten katastrofálny útok na Novom Zélande. No, z tohto pohľadu nechcem to porovnávať, alebo ja neviem, že kde sa tam dajú nájsť nejaké paralely, ale akú vôbec... Tam tie paralely sú jedine v tom, že naraz útočí na veľa ľudí a pokúša to ich usmrtiť, ale tam boli jasné, myslím, ideologické pozadie. Áno, to je samozrejme. Aj v druhom prípade. Definitívne. Pokiaľ viem, zatiaľ nič také sa neobjavilo. Chcel som sa ale aj opýtať aj na to, že majú, akú vôbec majú šancu obete takýchto útočníkov, ktoré vlastne sa o tom útoku dozvedia väčšinou až v tom momente, keď on sa už odohráva. A väčšinou teda aj v nejakých uzavretých priestoroch. No viete, šancu majú malú, majú buď šťastie, alebo smolu, že sa dostanú v ten nesprávny okamžik tomu človeku pod ruku, pretože keď už sa takáto masová vražda spustí, tak väčšinou ten páchateľ moc nerozlišuje, kto sú tí ľudia, ale proste chce usmrtiť čo najviac ľudí, aby sa pomstil napríklad za nejakú krivdu. Rozumiem tomu. No, skúsim to teda dať aj do takého väčšieho kontextu, pán profesor. Chcem sa opýtať z vašich skúseností aj z diskusí s kolegami a vôbec z čísel. Povedzte, ako to vôbec vyzerá s duševným stavom našich detí, tínedžerov a tých mladých dospievajúcich, pretože, a už sme sa o tom viackrát rozprávali s vašimi kolegami aj tu v tejto relácii, vy dlhodobo varujete pred tým, že na celom Slovensku je minimum detských psychológov, detských psychiatrov alebo detských psychoterapeutov, že máme aj všeobecne obrovské množstva ľudí na Slovensku, a to sa rozprávame naozaj o takmer možno milióne, ktorí sú zasiahnutí nejakou duševnou poruchou a odborná verejnosť v tomto hovorí, že ako by to bolo aj zanedbávané. Takže k tej prvej otázke. Ako komentujete duševný stav našich detí a tých mladých ľudí, ktorí tu na Slovensku máme? Áno, tak toto není, myslím, veľmi špecifický problém Slovenska, ako
podiel detí a mladých ľudí s rôznym psychickými poruchami je problémom celosvetovým, ale samozrejme je skôr o tom, že ako sa k tomu postavíme a aké zaujmeme nejaké opatrenia. Vieme, že starostlivosť o duševné zdravie je aj v tom poddimenzovanom zdravotníctve na Slovensku na chvoste. Áno. A že je jednak personálne nedostatok odborníkov z detskej psychológie, psychiatrie, ale vôbec odborníkov na duševné zdravie. A snáď teraz sa ako keby svitá na lepšie časy s tým, že v tom programovom vyhlásení vlády je jeden veľký odsek o zmene prístupu k starostlivosti o duševné zdravie, o tvorení nových inštitúcií a tak ďalej, tak uvidíme, či sú to len politické proklamácie, alebo dojde k nejakým krokom, ktoré posilnia práve túto starostlivosť o duševné zdravie. A teda nie len u detí a mladých, ale proste vôbec v našej populácii. Problémy psychických poruch starých ľudí sú rovnako aktuálne. Samozrejme. No, keď budete mať chuť na túto tému, môžeme debatiť ešte aj v budúcnosti, práve keď začnú príslušní ministri naplňať tie časti programového vyhlásenia, ktoré sa týkajú tohoto. No, už len asi posledná otázka, pán profesor, aj keď sa vám musím ospravedlniť za ňu, že vôbec vám ju položím, takisto aj našim poslucháčom, ale viete, no tak áno, sú krajiny, kde tieto útoky aj na školách sa objavujú. No, nechcem povedať, že pravidelne, ale je ich niekoľko. My sme na Slovensku včera vo Vrútkach zažili možno prvýkrát niečo takéto. Máme sa obávať, že to môže byť inšpiráciou do budúcnosti pre nejakých ďalších? No, nemyslím si, že sme kultúra, kde hrozí teraz nejaké masové rozšírenie týchto útokov. To je predsa len spojené s inými podmienkami, sociálnymi, ekonomickými, prečo to mnoho častejšie, dajme tomu, v USA. Ale je samozrejme výzvou, že ako vlastne táto udalosť, ktorá stala prvý raz, bude vplývať napríklad na to, o čom ste hovorili pred chvíľou, na tú bezpečnosť v školách a áno, podobne. Áno. Vieme, že vždy sa musí v spoločnosti stať niečo hrozné, aby sa niečo posunulo. Po strelbe v Devinskej Novej Vsi prišla do pol roka zmena legislatívy o držaní strelných zbraní. Tak predpokladám, že aj tento čin, ktorý tak otriasol spoločnosťou, bude viesť k tomu, že sa budeme usilovať o väčšiu bezpečnosť na školách. Celé to budeme sledovať ďalej. Pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem, že teda ste vstúpili do našej relácie a mohli sme aj túto tragickú udalosť takto aspoň v týchto oteňoch prebrať s vami. Profesor Anton Heretik, psychológ a súdny znalec. Pán profesor, ešte raz ďakujem. Prosím, dovidenia. Dovidenia, príjemný deň, relácia naživo, opäť pondelok.